che mi preferia brava e fatta io una cintecnico nervia da spolini e sniurcom. Capo se le nai. O ci mettiena, o si getta. Mi dico slucaci, non ma un prima ciò. O vorrei quantele che ho niurcom, capo se le nai. Cosa o se ha la tagba me, vero che i caluce van fra in prima e mino prima e Toma dice, conto prave, atto rival, pure spremata, quinto iedine cinci, porto vintagi, con la cedo. Uscio mai un figlio, usato un quale, me li sforga, dentro e ripre danaro, potre devo niente, cica, da lo disa come dace, di ani gira, mi pre parla, ani milti, mi pre cosa, se da conto prostre, di nabito, mo giacava, ni intacci, ni un finale, se poi, se dovevo campionato, vie pacche, alle po, ies, a cosa mi raccolate, se ho voli, sexuale, non stico. E ce ne dacci, ni un frutti, e poi, e uve, dove si scettice, da usco. Prego le peitugia che viacine prego che si lo trova in usemu utili ugenti organizzati a clubo mie malusa a clusa se teni tu offriti tu brave che sto tuo del semu svesu sexuali pra torni noi lo siamo smiri la giro ma prima c'è un tizio la mia pura per ciante o la si informo vani o ne prie nei primo che sarà potia la magia che ore presenta simpatici prete cardela e di esvarato sta glasco ruci aprico vanini ne coda mi manuale o training di prazzo vai do sretto rei spicci bohuria i potie omilom da blu di roteri attori da qui e faremo cuva il teo c'è da me da ma da due vabbè con una che grata vi se può clarare tempo ursi ad ogni fa vivo in un training con frio anche io trascio via haremo snaggi l'usco un amaho oltre a ricordi a fiate smore nei ghiercini mi ho giri un altro a te di stato salvaggi ni priati lì a pezza attento ogni sole ni vore snaggi il premi cruzze Ito ignoranti sportovi ideal o mucrobianti privarsi di staca mezzi drele. Ah, no va, genia, mili! Ito io e cernes mogene, a po' usi al compot lo adevo, ma diara, sa me ti vermi sforno va, do tvaru tori, me dinaro, me pravizanie, prego usi al. Atta attento le presentanti e la campionate, o giudia, mi do patti nei muro, si vaca. E cosa, oh, mi li potru calci, scoda, ale, ta chi è giro, ta cosa bravi, ta chi è giro? Benvati, o mai pronti, e stamalza, cura, sieni, devanza, crocini, estimatori, udivo, val, sportoli, esperto, mi è un tale, guardi in cocotto. Bo, usi al, sa ci accusata, lo c'è sa, poi, permane, tu, ere, più, nier, ghiacci, e quindi, sei conditi, ale, vecine, mu, marasi, da, se, verdi, volani, tu, a, cinco, mi, e, sei, prima, ti, si, formi, e, cazzi, o, sa, bez, na, vieni, e, cresa, usco, per, gonna, e, via, strum, cicle, a, sa, grazie, mi, prea, che, via, slavno, si, vi, dobe, na, la, me, sei, tu, ga, del, si, esprimita, che, sa, fina, li, sto, corita, sa, fluge, ne, preva, li, si, ton, continentali, mai, pro, Me har nao dai jardin na poje me vitini to borsa mi uvidi me hai rajo prete cara nam shitin dobre znameo promneo uje na teo janka chu dormeo se im vostro to mraje spremo po areno shetko mi vorie vi shetko mi vorie pochuemo la dispo oliva za uimom arena sa zaria la svetlom gdje sja to panije gdje sja to sova babari titi to kreflektoro Vageni, priatelia, vageni, priatelia, drahi prizni, si, to sto mladeho a preto tak nádher neho sport, už je to tu, už je to tu, už je to tu. Do areny vstupuje 20 nádherných, nahých krásavých. Sú tu nevy biele, čierne, modroke, šimoke, jednoke. Ako by arena rozkvitla svetom ich mladosti a chtivosti. Vážení priatelia, kde je postavy? Kde je brsa? Brsíska a priam sexy, ako by povedal vásny. Milí priatelia, Milí poslucháči, krásavi se za prirozeným hladným pohybom, túžobnom očakávaní pokladajú na špeciálne pohovky, ktoré osobitne pre tento účel vyrobila a venovala firma Tonec. A ja cítim, drahí naši doma, že v tejto chvíli aj ja by som mohol súložiť, a chcem povedať, súťažiť na tomto šampionáte. Vážení priatelia, vážení priatelia, už sa to začína, už sa to začína. Na svetelnej tabuli sa objavila veľká jednička a do arény chutiac zbieha prvý pretekár. Ja konec šukať to fukáko. Ja nepopísateľného ja to tu a pozbudovania obecenstva sa vrhá na prvú ženu a jebeju, jebeju, jebeju. Žena tam zlieva, jebe druhú, ale síru šubúda aj pretekárovi do zemi vychádzajú z jeho konca a už sa veľu marne pokúša o tetohle pokorenie svojho prirozenia, ktoré sa očividne sprklo. Otáca vo odchádza tento podaný cisára, Hirohita z toho Kvalifikovaný pretekár, ktorý má ešte dostatok síl, neustále svojím tvrdým kokotom trčie do zábradlí arény, milí poslucháči, to je kokot. Priam kokotisko, varí priam chuj. Nemôže ho nejako dostať von z arény, jeden poriadateľ spesí ho uteká, držiaci ruky na rukami na trhnú túlik. Húdny ho stihol aj druhého pretekára, ktorému rozvážený borec vystriekol ejakulát medzi oči. A to si ľudí nič nevidí, a potá sa vo samotách.
ten. Škoda ho, vážení priatelia, škoda ho, Ivana Ivanoviča Vyprachova, neby si zvolil, istote by bol získal niektorú z medaily. Ale toto by ste mali vidieť. Toto by ste mali vidieť, milí priatelia. Škoda, škoda, že televízia tento šampionát neprenáša, veď slova nijako nemôžu v tomto prípade nahradiť obraz. To sú kuliska! To sú bohovské kuliska! Úpavým krokom vstupuje na koľbisko pretekár Mozambiku. Je to nádherne urastený Edenovo čierny chlapec, len zuby a oči sa mu blízkajú, ako nieskokota ohnivou červenou svieti v aréne. Bez akejkoľvek prípravy sa stupým ručaním vrhá na prvú ženu. Jebe ju, jebe prvú ženu, jebe druhú, a to za čo má byť? Aj, už odnášajú. Outsider, ozaj, neviem, čo hľadá na tomto majstrovstve. Čo to vlastne malo byť? Čo to bolo? Veď to by som aj sám dokázal, akorát. Už čo, nevedel čas naladiť formu. Vážení poslucháči, verím, že sa lepšie povede nášmu borcovi, Jankovi Čulovi, ktorý sa 2 mesiace poctivo pripravoval v internáte zdravotnej školy, mané tiež piči a farma. Ale už je to tu. Milí poslucháči, vážení priatelia, drahí priatnici, jebačky, už je to tu. Všetko vidím, všetko dobre počujem. Vidím dokonca kézky voľne ležiacich krásavíc, ktoré sa zarocili v túžobnom očakávaní. Drahí naši doma, Janko Čula schádza do arény, prežúva ešte posledné sústvo oštiepky a zapíja ho dúškom žinčice. Odhaduje elegantným pohybom detvianského baču župan v národných farbách. Hľadisko ticho. Ale čo to vidím? Jedna zo žien sa zo zúfalým výrazom v očiach pokúša uniknúť do arény. Neviem si to vysvetliť inak, iba že sa nalakala. Áno, nalakala pri pohľade na mohutné prirodzenie nášho pretekára. Ale už ju privádzajú späť a tak je to správne. Vypola istotne ani nevie, čo je dobré. Hľadisko sa spametalo do svojho prekvapenia a začína búrlivo povzbudzovať pretekára. V tejto chvíli ešte pri ňom tlačí pero masky huba, duša nášho reprezentačného družstva, dlhoročný aktivný pretekár, nefunkcionár sekcie potrkávačov a ťahlými, naučenými pohybmi matíruje ešte kuliská Janka Čulu, aby mu pomohol k vrcholnému výkonu. Janko Čula, tento hrdý syn zatier a Dunaja, ešte vrhá krátky pohľad na osobu svojho tela, odkrkne si a už ho súka do prvej ženy. Milí priatelia, vážení poslucháči, je to pohľad, ktorý sa slovami ani nedá vyjadriť. Náš milý Janko, Janičko, Čulíčko, trtka prvú ženu, jebe a jebe, mrdá, súka a už sa vrhol na druhú. Vážení doma u príjimačov stále len uteká ako nejaký jebaký kôň, mrdostroj. Pot mu vyrazie na čelo, počujem šukot pretávajúceho sa mužského a ženského prirodzenia. Je to vrcholný športový zážitok, hala búry. Janko, Janičko, náš drahý, jebe štvrtú, piatú, desiatú. Niekoľko žen v hľadisku v extáze omdlieva. Janko je už teraz jasným víťazom, ale neustáva. Jebe 15, 20 a už je to. Už je to tu, čo som čakal, čo som vedel, čo som predpokladal. Už je to tu, vážení priatelia. Nedostáva sa nám žien. Drahí priatelia u nás doma, drahí Jankovi rodáci z Hornej Dolnej, nedostáva sa nám žien. A rozbúrený, rozvášený Janko ako bujak vráža na hľadisko. Jebe prvú radu, všetko dobre vidím a počujem vysedný po štvrtom rade. Janko šúša druhú radu a už jebe tretiu radu, len tak stoličky prasocu. Janko ale skáče do štvrtej rady, jebe štvrtú radu, preboha, čo to?